A vyviem to zase trošku výš. A vyrovnám si tie délky. Ale pozor, ako náhle som strihal niečo do podkovy, tak týmto smerom do stredu, sem, tak keď to rozčešu, tak ono by malo byť tento tvár, plné tvár by malo robiť sem. Táto stredná časť je kratší, ako tá podkova je takhle, tak keď to nazviete nahoru, zrcadlovie, tak ten tvár by mal byť takhle sem. Takže takisto, keď budú kontrolovať len si počtu strany, musí ten tvár nás zanechať. Hneď to uvidíte, ale... Čus, druhá strana. Čau. Kam jdeš? A teď, bočná strana. Bočná strana sa bude strieť podobne ako tá, lenže až na to, že si udelím takové kousy tu vlastne na tej bočnej strane a pristrihnem ju sem k boku tých vlasov, tak? Zase v tom istom úle. Taky ze zadu. Pak si na chvíli. Však nebudeš mít. Tak si dáš obstíhla, to budeš to vždycky. To po tom videu. Nevím, tam stíhla. Že to máš když to máš jako to máš ty. Já to beru, ale Thank you.